Ľudia, keď toto ochutnáte a napíšete mi, že vám tá čokoláda nechutí, tak ja vám za to vrátim aj peniaze. Poďme si prvú otvoriť a ochutnať. Wow. Moje očakávania sú také, že proste keď kúsim do tej čokolády, tak proste nech je to tvrdé a vnútri nech to je úplne také tekuté, krémové a chrumkavé a proste marakujové. Tak toto. Vo vnútri sú kúsky liofizované marakuje. Takže úplne to krásne chrumká. Ale toto je, že najlepšia čokoláda, ako som asi kedy jedla. Toto prekonalo asi dubajskú čokoládu. Presne takto je proste tekutá. Ja som nikdy predtým marakujovú čokoládu nejedla. A už teraz viem, že to bola veľká chyba. Ľudia, keď toto ochutnáte a napíšete mi, že vám tá čokoláda nechutí, tak ja vám za to vrátim aj peniaze. Lebo toto je proste čisté klamstvo, keby to niekomu nechutilo. Kúpiš už teraz v predpredaji na papinky.sk a je ich iba 50, takže sa poponáhľaj a uchmatni si jednu, pretože ďalšia várka bude až za 2 týždne.